Na prvom ročníku divadelného festivalu Ivana Stodolu, ktorý organizuje divadelný odbor Matice Slovenska. Musia dbať na to, ako sa vraví. No, tu máš. Menul si obuvníkovi, že nesmú narobiť otlakov. Pripomenul, samozrejme. A čo povedal? No všetci šlachtici, všetci do jedného. Takých ešte nebolo. Znamenitý, hodný, akurátny. Ako vidím, musí to byť zaujímavá krajina tá Sicília. Taký sedliak, aký je? Či je presne taký ako náš ruský? Či orie zem? A či je taký územčitý a či inakší? Ukázala pekná. Popri ceste trávička, námornický kapitán na odpočinku, Baltazar želakín v grudni. Mali sme ešte jedného želakína, ale ten šiel do výslužby ešte predo mnou. A bol ranený, mamička, syn. Borný radca svoj obor nad pomyslenie zdokonalil. Tak, tak. Práčte si prosím sadnúť. U vás by ste nabrali, tuším, režisér celý text, alebo ste tam niečo rečina išlo preč. Škrtali ste, a rečina išlo preč. Prečo a čo robia a hlavne vnímajú toho partnera na tom, jak sú. A to je veľmi vzácne. Poviem ti pravdu. Sucho na zube. Jazyk vyšuští ako listia na jesajke. Tak rekne, že sa cez ten kľúčky zastavím. Vieš na dáky. A pán farár s posledným pomazaním už o teba nikde. A ja som si s nimi ani srala. Nezapinili môj nedudný. Dasku pod manku potrebujem. No vidíš, no. Veď si sa už aj bol vybral koňu, ale hľadám do krčmy. Príde švagrinka pomôcť mi. Nebož opatri, tak nezaprv tú dasku. Veď by sa nazdal, že to bude taký mrzán. A on ti krivého slova nikda, prosím ťa, nikomu nepovedal. Dá sa nám už mami, to je naša tetka zbožná, dobrotivá. I duša umožňujú vďaku. Tak mne moje zasedy mne terko nezáleží. No. Jaže moja, ale kleben ti do kaďakých pikantériách a nám prinosí. Pri nás sme, lebo tá stará Ježibaba nás to roznesie. Dobre. Pri nás, prídi. No, poďte tam. No. Dobre, veď sa veď. Pozrite, veď sme už blízko, poďte. Prirazte. Prirazíme. Mazom. No, žočetka. Ale Mama ti na mňa zavolala. Nuž dá, masielko, tvarok som dorobila, dvoje prasiec sme zabili, klobásy narobili. Uteká dole bystrou vodou. A odkedy páni Zemania na kongregáciu pešo chodia? A čo teba je do toho už odtedy, ako si koreálori prepili. Chceš mi? Ja si myslím, že to, čo diváci hodnotili, oni to cítili.
Oni to cítili, lebo... Je to naozaj také prirodzené. Áno. Vieš, a dospievajú a zakývajú. To je dobrý nápad. To je super. Áno. Tak bolo napadnuté. Byť všetko. A tie ženy, ktoré majú na starosti tie rekvizity, si zabudli tie noby do toho náleku. A on to im chytil a naschvál povedal. Nalejem ti vína do gábora. Vína? Ej, ďalej, ale uveho. Sa neboj, poď. Aj keď som vyhral si vyhráčky. Vieš napísať to. Ja neviem, či minul týždeň, či prišla ma Guľa, stará dzievka, moja kamarátka, už pulvalala, poženela i povydávala, jaké vystrejce. Ja vycahla zo špolitelní, no keď on vycahla, všetké vycahla, a teraz zostalo, že by mi knižečka neprepadla. No, však o toho tam nebolo, aj tam to bolo. Kolobela venku, môj frajer cifruje, a jako červené unčápa, želené mu spadlo. Joj, joj, joj. Musím sa ospravedlniť. Presne tak. Preto som sem prišiel, aby som sa ospravedlnil. Ráno mi volala do štúdia matka, aby som sa u nej zastavil, ukázala, že točiť viem. Ale všetci to vidú. Ja chcem robiť filmy zo súčasnosti. Ja chcem prinútiť ľudí, aby rozmýšľali o svojom životom. Chcem ich vytrhnúť z apatie. Si nenapísal knižku už 8 rokov. Máš 33. Asi celkom odpísaný. Poďte len ukrižovať, ako Krista. Súdruh nás. Mohli by sme urobiť interview po Slovensku. Samozrejme. Mohli by sme sa stretnúť niekde, kde budeme mať pokoj. Krv. Všade je veľa krvi. Človek aj má v sebe aj 5 litrov. Niekto by mohol povedať, že je dokonca autoritatívny. A On na to pokorenie pomre. Otec zomrel preto, lebo si ho umaštovala. Prvým oficiálnym víťazom tohto divadelného festivalu je na Stodolu sa stáva divadelný súbor Šapo z Ploštína. Na konci treba ďakovať, ja ďakujem
našemu hostovi Milke Zivkovej, ďakujem predsedovi divadelného odboru Marianovi Lackovi, ďakujem neúnavnému organizátorovi Peťovi Brlíkovi, ďakujem kuchárovi Milanovi Stromkovi, ďakujem kameramanovi Jankovi Jaškevovi, ďakujem divadelným ochotinským súborom, ďakujem vám všetkým a teším sa opäť o rok. Dovidenia!